Takže idem. Počkáme na kartku. No áno. A už idem. Krásny piatkový, horúci letný deň, milé dámy, vážení páni. Úvodnou skladbou, ktorou je fanfára zložená práve na mieru tomuto festivalu, bola sa aj rovnako na plný dých. Zahájili sme už v podstate druhú dekádu tohto nádherného podujatia, druhú preto, pretože začíname 11. ročníkom festivalu na plný dých. Áno, dobrý deň, priatelia, ako sa spieva v jednej pesničke, keď žuté slnečko pozláci ostrý vrch veľkú javorinu, presne ako Katarína hovorí. Dnes nám začína vlastne leto, máme letný slnovrat, prvý letný deň, najkratší deň v roku, ale je dlho očakávaný, ja mám veľmi rád tieto začiatky festivalov, keď nikto ešte nevie, ako to dopadne, keď sa tešíme, čo nás čaká, čo príde a hlavne, že sa opäť stretáme, sú tu opäť dobrí starí známi, ktorí neváhali sem prísť z Nemecka, z Rakúska, z Polska, konkrétne Rudy File je tu z Nemecka, prišiel medzi prvými, videl som, že má aj prvý guláš. Rudy, welcome by us in the Slovakaj. Vlado Kocúrek z Polska. To je už stálica, to je samozrejme. A prídu ďalší, tých privítame postupne. Jasné, takže menovali sme stálice festivalu, ale samozrejme vidíme tu plno známych tvári. A ja, priatelia, verím, že tak ako aj mne dnes ráno, keďže som túto akciu mala v kalendári napísanú dlhšie, tak dnes mi pípla pripomienka, že na plný dých. Ale vôbec mi nemusela pípnuť, pretože ja už som nad tým rozmýšľala niekoľko dní a veľmi som sa tešila, pretože verím, že vy všetci, čo už ste prišli aj v takýchto skorých piatkových hodinách a ešte aj tí, čo sa len doma chystajú, aby medzi nás prišli, beriete túto akciu ako takú krásnu rodinnú akciu. No a my by sme teda po úvodných slovách pozvali na pódium riaditeľa tohto festivalu aj vlastne takú tvár celého občianskeho združenia na plný dých, Janka Mudrého. Je to ten pán, kvôli ktorému sme tu. A samozrejme s ním prichádza aj starosta obce Moravské Lieskové Robert Palko. Vítaj aj pán starosta. Zdravím vás všetkých. Podľa protokolu mal prísť prvý pán starosta, ale Katka predbehla protokol. A viem prečo, no tak my sme takí kamoši, ona si chcela špohnúť. A ako dlhoročná moderatorka má na to právo. A verím tomu, že nám aj pán starosta odpustí, samozrejme. Tu sa nehráme na žiadnu politiku, ale hráme sa na to, aby sme sa dobre zabávali. Aj keď nás je tu zatiaľ málo, viete. Vidím vás tu takto 11. rok, 11. krát. A pocity sú vždy iné, ale vždy podobné. Očakávanie, či prídu ľudia, pre ktorých budú môcť tí muzikanti hrať. Ja preto vás vítam v mojom mene. Vítam vás v mene celého občianskeho združenia na plný dých, všetkých organizátorov a verím tomu, že sa tu budete cítiť minimálne fantasticky a verím tomu, že k tomu prispeje perfektné hranie hudobníkov, všetkých, ktorí sa tu stretnú. A čo viac dodať? Som šťastný, že to mohlo ísť 11. krát. Ďakujeme. Pán starosta, určite si hrdý na to, že je tu taký prisťahovalec, ak ťa môžem stále tak volať ako prisťahovalec v obci Moravské Lieskové, vďaka ktorému sa dejú veci vo svete, ktoré nie sú úplne jasné, alebo tradičné, alebo fixné. Takže je to stále ťažšie a Robko, čo ty na to povieš? Ďakujem za slovo. Ctené dámy, vážení páni, vážený pán riaditeľ festivalu, tak toto bolo povedané a teda táto pozícia mu právom patrí. Dovolte mi, aby som vás všetkých čo najsrdečnejšie privítal tu Moravskom Lieskovom na Šancov v tomto nádhernom prírodnom areáli a ako už to každý rok býva, moja účasť je tu 10. krát na tomto pódiu a v podstate prvý ročník
nám dáva dokopy 11. Tá 11 je taká veľmi krásne číslo, tak verím tomu, že krásne sa tento festival vydarí. Festival sa vyvíja, vyvíja sa už viac ako 10 ročie. Vyvíja sa festival, vyvíja sa naša obec Moravské Lieskové, tiež je iná ako bola. Ľudia sa menia, dorastajú nám. Mení sa aj náš svet, mení sa všetko, ale tu, na tomto mieste, si vždy pripadám, ako by sa ten čas na chvíľočku zastavil. Pretože sa tu dokážeme v príjemnej atmosfére, v krásnom prostredí a samozrejme s príjemnými ľuďmi vždy odreagovať, odviazať, príjemne zabaviť. Je to najdôležitejšie, čo sa od tohto festivalu očakáva. Aby ľudia boli spolu, aby sa radovali, aby sa tešili a aby si hlavne v srdci odniesli ten najkrajší zážitok. Ja ešte teda, keď sme tak pekne začali a Jankom a predbehol v tom, ja by som povedal, vždy treba niečo vyzdvihnúť. Samozrejme sú to všetci ľudia, ktorí sú tu sponzori, organizátori, sú to v podstate každý jeden človek, či zamestnanci obce, aby sme aj tých nezabudol pochváliť, aby aj tí mali svoj podiel, rodina Janka Múdreho. Všetci máme na tom nejaký svoj podiel, že tento festival mohol zase pokračovať. Ale vždy tak to býva a to nezmeníme, je to o tom jednom človeku, je to ten zdravý pilier a to je práve on. Pretože to všetko na tú kopku, čo tu nachystal, pripravil, že to beží, že už to nejako synchronne každý rok tu je, je len o tom, že niekto to musel tú pomyselnú vatru na začiatku zapáliť a to bol on. A tu by som sa nadviazal aj k tomu, prišielstvu alebo prisťahovalectvu, jak sa tu u nás hovorí. Nemôžem to tu oficiálne, nemám tu protokolárne zastupiteľstvo, ale väčšinou mi padajú otázky tu, lebo v Lieskove máme veľmi veľa ľudí, ktorí sem prišli z iného prostredia a sú pre nás obrovským prínosom a jednoducho sa cítia byť na túto obec niekedy viac hrdí ako domáci, pretože týmto ako si prišlo do Vienka, že sa tu narodili. A Janko je jeden z nich, takže ja takto oficiálne by som ho chcel teda menovať do pozície stáleho a stabilného občana Moravského Lieska, lebo niekedy sa pýtajú tí ľudia, že kedy budem už ten pravý Liesko a ja hovorím, niekto na druhý deň a niekto nikdy. Takže on má ten štatút, že v podstate je Lieskovanom, pretože keď sa rozpráva o tom, že kto to poriada, tak sa už hovorí, že nie Jano Múdry z Drietomy, ale Jano Múdry z Moravského Lieskova. Chceme, aby bol z Moravského Lieskova, lebo takýchto ľudí si tu vážime a verím, že v prvom rade mu bude slúžiť zdravie, že ho bude podporovať rodina, aby každý rok mohol vykonať to, čo tu vykonáva a postaviť na nohy takýto nádherný a samozrejme náročný festival. My vieme dvaja, o čom hovoríme. Takže ďakujem veľmi pekne a prajem všetkým príjemnú zábavu. Ďakujeme za krásne slova starostovi obce Moravské Lieskové Robertovi Pálkovi a teraz podľa protokolu ďakujeme ako druhému a Jankovi Múdremu, dôležitej osobe tohto festivalu. No a samozrejme, môžeme povedať aj toľko, že skutočne to, kto je kým, je dané v našom srdci. A keďže včera tu predbiehala Hudba bez hraníc, tak hranice sa dobrej nálade a dobrej vôli nekladú žiadnym miestom, ale skutočne sa môžeme stretnúť spolu a vytvoriť dobrú energiu. A aby bola tá energia ešte lepšia, tak ďakujeme pánom a pozývame na pódium prvého účinkujúceho a tým je dýchová hudba Šohajka z Dolných Bojanovic. Hneď prvý host a zahraničný, prvá účinkujúca kapela z nedalekoho zahraničia, pohraničia Dolní Bojanovice. Dýchovkári túto obec poznajú určite veľmi dobre, pretože je tam nahrávacie štúdio, tam štúdio Jaromíra Reichmana. A okrem toho, že je z Dolných Bojanovic Šohajka, sú odtiaľ aj ďalšie dýchové kapely. Vieš, Katka, o niektorých? Z Dolných Bojanovic. No povedz ty. Bojané, minimálne. Podľa Bojanovic. Názvu. Podľa názvu Bojané. A ja viem, že tam majú aj ďalšie kapely. Pán kapelník Vojtech Ducháček, už veľmi známa osobnosť vo svete dýchovkárskom, nám rád možno povie, aké kapely ďalšie sú Dolných Bojanovic. Pokud to mám zík, přeju pekné odpoledne a zdravím vás všetkých. Ja mám jakýsi zastřený hlas, protože jsem vylezl z postele, ale to nevadí, to se nejak srovná. Ale odpovím na otázku, protože v Bojanovicích je 16 hudebních souborů v současné době.
16 souborů a z toho jsou tam tři dechovky. Teď už jenom tři, byly čtyři. Ano, už jenom tři. Takže to je odpověď, ale jinak je tam celý symfonický orchestr, včetně Janu, šesti huslí, šest prým, no všecko, dechy, lesní rohy, flétny, hoboje a podobně, takže Bojanovice žijí muziku na plné pecky. Na plný dech. Tak to je úctyhodné, toľko súborov, ale to sme ani vlastne nič iné nečakali od Južnej Moravy, Slovácka, Podluží konkrétne. Tešíme sa samozrejme z krásnych krojov, ktoré za sebou prinášate. No a Šovajka dostala meno, ja som si to naštudovala, že meno Šovajke, ak som to nepomýlila, vymyslel bojanovský spisovateľ a básnik Fanny Krša. Takže dokonca aj od majstra slova majú vymyslené toto krásne meno. No a kapelu založil v roku 1982 práve pán Vojtech Duchaček, ktorý stojí tu vedľa mňa. A zasvetil jej spolu so svojou manželkou aj so svojimi spoluhráčmi, spoluspevákmi svoj život. Pán Duchaček je nielen kapelníkom, ale aj umeleckým vedúcim a spevákom. Takže je to trojkombinácia, ako to tak už v dychovke býva a je to super, pretože práve to bývajú tie projekty, ktoré sú riadené srdcom a ktoré prežívajú 10 ročia. No a so svojím repertoárom pochodili v rajku sveta a to nie je len tú nemecky hovoriacú časť Európy, ale dostali sa v podstate do všetkých svetových strán, aj na juh Európy, aj na sever, dokonca aj na východ. Získali mnoho ocenení a zvlášť by som spomenula pieseň známu Pôjde, slyšíš zvon, byť zvoní? Áno, slyšíš, jak zvoní. Tak na to sa veľmi tešíme, pretože v podaní speváčky Šovajky pani Jožiny Ducháčkovej je táto pieseň skutočne nezabudnutelným klenotom dychovej hudby. No a dokonca od hudobného vydavateľstva za pieseň dostali zlatú a platinovú platinu. Výborne, gratulujeme. No máme ich tu na pódiu, sú to prvá kapela, ktorá zahajuje tohto ročný 11. ročník na plný dých festivalu a je to jeden z výkvetov česko-slovenskej, to môžeme ešte tak nazvať, dychovkovej scény. Takže priateľa, neostáva nám nič viac, len tešiť sa a vychutnávať si prvé tóny. A už len maličkosť, aby sme sa predstavili aj my pre tých, ktorí náhodou nás nepoznajú. Budeme vás sprevádzať týmto podujatím po oba dni. Moje meno je Katarína Paulinová a toto je môj kolega Majky Vlado. Takže sme tu s vami. Thank you.